Poviem vám, ako udržiavať vaše akvárium stále čisté a priezračné bez toho, aby ste museli každý deň meniť vodu. Tieto polymérové tablety na čistenie vody sú riešením. Či už je vaša voda žltá, zelená alebo má zápach, len niekoľko tabliet ju vyčistí rýchlejšie. Už žiadne denné výmeny vody ani škrabanie rias. Môžete sa ľahko stať majstrom v akváriu a vybudovať si závideniahodné akvárium. Tieto tablety na čistenie vody nielenže čistia vodu, ale aj účinne odstraňujú riasy a cheláty. Aj keď používate vodu z vodovodu, nie je problém. Čo je najdôležitejšie? Vašim rybám sa nič nestane, budú rásť rýchlejšie, budú farebnejšie a zostanú zdravšie a vaše akvárium bude vyzerať čisto a sviežo. Použitie je jednoduché. Jednoducho pridajte jednu tabletu na každých 50 litrov vody. Používajte každých 7-10 dní. Potom vymeňte 1/5 vody, pridajte čerstvú vodu a tablety znova aplikujte. Týmto spôsobom udržíte vašu vodu kryštálovo čistú. S filtrom môžete dokonca dosiahnuť efekt vzduchovej nádrže. Jedna fľaša obsahuje 150 tabliet, čo vydrží viac ako rok. Ideálne pre začiatočníkov a tých, ktorí chcú minimalizovať starosti. Ak chcete nádrž, ktorá udrží vaše ryby v perfektnej kondícii bez akýchkoľvek problémov, vyskúšajte to hneď teraz.